Dobrý večer. Dúfam, že ma počujete. Keby náhodou bol problém s mikrofónom, tak mi niekto zamávajte rovno a budem sa snažiť asi lepšie do toho hovoriť. Ak môžem, tak si rovno teda objednávam jedno pivo v rámci toho kola. Moje meno je teda Peter Kulík a ďakujem aj Janovi Suchalovi, že v podstate robí takýto nejaký event a že nás oslovil. Tá debata bola troška dlhšia, ale nakoniec sme sa teda rozhodli, že skúsime prísť a skúsime porozprávať nejaké naše skúsenosti, ktoré máme. Ja dneska vystupujem v podstate ako fyzická osoba, takže nejakým spôsobom nehajím alebo nereprezentujem až tak tie názory môjho zamestnávateľa. Takže to je len tak ako keby jedna vec. A budem sa teda snažiť povedať hlavne také veci, alebo vám približiť možno tú stranu, že ako to na takom pomerne veľkom IT projekte štátnom, ako to beží a s čím tam v podstate bojujete nejakým spôsobom, keď ste naozaj na tej strane toho objednávateľa. V podstate vydefinoval som takú tému tej prednášky, tak potom snáď si, alebo tej prezentácie si spravíte sami nejaký taký obraz, že či naozaj tá štátna správa je až taká zlá a nedajú sa tam nájsť aj nejaké také nejaké ostrovčeky, také nádeje, na ktorých by sa dalo potom ďalej stavať. Dobre, vidia všetci? Dobre, čiže takých, ako keby tá prezentácia bude 6 bodov. V podstate na začiatku také vysvetlenie, že čo je ITMS 2014 plus, vlastne prečo vzniká a vôbec taký úvod, že našo taký nejaký informačný systém musí byť. Potom druhý bod sú vlastne nejaké také ciele a vízie, ktoré sme si definovali predtým, ako sme začínali. Potom ako sme sa postavili k tomu riešeniu, čo to vlastne nejakým spôsobom u nás znamenalo. Povieme si niečo o integráciách, čo naozaj, že berte to tak, že nejakých 2,5 roka sa venujem tomuto projektu a určité veci ma veľmi prekvapili a možno by som teraz nad nimi úplne inak rozmýšľal, ako keď sme začínali. Potom také ako keby približenie z mojej strany, že čo pre mňa predstavuje štátny IT projekt. A potom nejaké také odporúčania, hlavne pre takých ľudí, ak tu niekto je zo štátnej správy, ktorý rieši IT projekty, alebo má v pláne riešiť niečo, tak niečo, čo sa nám osvedčilo, alebo čo sa nám zatiaľ nepodarilo, ale chceli by sme nejakým spôsobom spraviť a takýmto spôsobom. Tá ďalšia prezentácia po niečo ide, tak sme sa týkajú, že to je čisto technologická a v podstate mala by dávať určité odpovede na tie niektoré ciele, vízie, ktoré sme si my tu definovali. Takže nechám to potom na vás, na také posúdenie. ITMS 2014 plus, že vlastne, čo to je za systém a prečo taký systém vlastne neexistuje. V zmysle nariadenie EK má každý členský štát, ktorý čerpá eurofondy, ktoré Slovenská republika teda čerpá, má povinnosť mať informačný systém, v ktorom eviduje vlastne tie jednotlivé dotácie, jednotlivé výdavky a takýmto spôsobom. Čiže je to nejaká povinnosť nariadenia. Bez tohto informačného systému by ten členský štát Európskej únie by nemohol vlastne mať eurofondy. Čiže keď sa na to tak pozrieme, tak je to taký ako keby nejaký strešný projekt tej v podstate celej eurofondovej agendy v Slovenskej republike. Lebo bez neho by nejakým spôsobom by sa to nedalo implementovať. Je teda definované sú požiadavky nariadenia EK, ktorá to väčšinou definuje tak veľmi high level a v podstate tak ako všetká legislatíva Európskej únie a Európskej komisie je taká, že my sme vám niečo high level povedali a vy si to nejak aplikujete na tej vašej národnej úrovni, nejak sa s tým vysporiadajte. Čiže sú potom definované určité požiadavky aj v tej legislatíve Slovenskej republiky. To je zase tiež nejaký taký troška high level pohľad. A potom je určitá dokumentácia, taká hlavne metodická, ktorá ako keby
jednoznačne, alebo mala by jednoznačne popisovať tú problematiku eurofondov Slovenskej republiky. Hej. To sú nejaké metodické dokumenty, metodické usmernenia, proste je pomerne dosť veľa dokumentov. Teraz to môže byť okolo nejakých 50 dokumentov, ktoré nejakým spôsobom popisujú celú tú implementáciu. No a toto je taký ten pohľad, ten úradnícky. No a potom oproti tomu sú postavené také tie očakávania naozaj používateľov alebo ich požiadavky, ktoré pomerne často sa nestretávajú s tým, čo je nejakým spôsobom nadefinované. K tomu sa dostane. Vlastne v tomto bode som chcel vám vlastne odprezentovať tú veľkosť tej domény, ktorú máme, len mal som tu svoj notebook, respektíve mám. Keď náhodou niekto tu mal, že DisplayPort na VGA, tak potom by som vedel ukázať nejaké veci, lebo som si pripravil nejaké takéto veci, že aby ste si vedeli asi predstaviť, aká je tá domena veľká, ale naozaj je pomerne veľká. A v podstate Martin aj v tej jeho prezentácii, on povie tak technologicky, že kde sa momentálne nachádzame so systémom a budete si vedieť spraviť takú nejakú estimáciu a vlastne obraz o tej veľkosti toho informačného systému. Ale v podstate, naozaj, keby som to mal tak veľmi jednoducho zhrnúť, tak my sledujeme ten tok peňazí, ktoré prídu z Európskej komisie, vlastne až po jednotlivé výdavky, ktoré sú realizované v jednotlivých projektoch, to znamená, keď niekto získal dotáciu a vlastne realizuje jednotlivé výdavky, tak máme o každom tomto výdavku máme nejaký záznam, je zarevizovaný a robia sa ešte rôzne rozpočítavania na koľko peniazy sa vyšlo do štátneho rozpočtu, koľko vlastne do toho vložila Európska únia, koľko dali vlastné zdroje tí ľudia a proste takýmto spôsobom. Aha, super. Dobre, takže ja to potom tak na konci to ešte rýchlo spravím, že prepojím tú moju prezentáciu a troška aby ste mali taký lepší obraz. V podstate išlo o to, že poukázať na to, že tá domena je extrémne veľká a je extrémne komplikovaná. Ako, tam je naozaj veľa rôznych vzťahov, ide tam o finančné veci, rôzne rozpočítavania a takéto veci, takže je to naozaj dosť veľké. Vlastne ciele a vízie, ktoré sme mali, keď sa ITMOSO 2014 keď začínalo, tak v podstate na tej strane, že ako sme sa na to pozerali, tak išli sme na to tak, že chceli by sme taký, sme si dali leitmotiv nejaký, že open, takže chceli by sme teda do maximálnej možnej miery to postaviť na open source, potom riešiť open data. Túto debatu sme rozbehli aj v rámci Slovensko Digitálu, čiže keby niekto mal záujem, tak sa tam vie sa tam pozrieť, ale ešte sa k tomu dostane. A interoperabilita, to znamená, že vedieť prepojiť náš systém s inými informačnými systémami pomerne jednoduchým spôsobom. Potom byť orientovaný vlastne na toho používateľa. Spravili sme, riešil sa tam vlastne nejaký custom design, robili sme UX testovanie a čo bolo také, že ten systém by mal v podstate reflektovať tie nejaké štandardy a paterny, ktoré aktuálne sa používajú na internete a ľudia ich poznajú a sú im proste úplne, sú s nimi úplne nejakým spôsobom žití. Potom ďalšia taká vec, to bola ako keby domenová, že vlastne ten systém a nejaká jeho verejná časť mala poskytovať používateľom informácie, ktoré, alebo maximum informácií, ktoré sú z tej domény, vlastne z eurofondov. A poskytovať nejaké servisy s pridanou hodnotou. To znamená, že snažíme sa budovať veci, ktoré sú pre tých ľudí zaujímavé, ako nejaké napríklad proaktívne služby, rôzne notifikačné mechanizmy a takýmto rôznym spôsobom. V podstate veľa vecí, ktoré vznikli na verejnej časti, ITMO sa tak reflektujú nejaké životné situácie, s ktorými sa stretli. Ja som sa pomerne často stretával s tým, že ľudia sa pýtali,
že sa nevedia v tých eurofondoch vôbec orientovať a že nerozumejú operačným programom, ktoré sú a takéto rôzne podobné veci, ale že napríklad oni by chceli ako základná škola by chceli niečo zrekonštruovať, telocvičňu alebo niečo podobné takýmto spôsobom, tak vtedy sme na tom rozmýšľali, že no, je to naozaj komplikované, ja sám sa v tom až tak nevyznám, že ktorý operačný program je na čo určený a týmto spôsobom, ktorá konkrétna výzva, tak sme tam prišli s takým nápadom, že určité štruktúry v rámci toho systému sa dajú ako keby popísať nejakými kľúčovými slovami alebo tak ako keby ohaštagovať a v podstate ľudia na základe týchto haštagov potom vedia vyhľadávať, hej, čiže tí ľudia vedia teraz na verejnej časti, vedia vyhľadávať takým spôsobom, že si povedia, že ah, chcem napríklad riešiť zateplovanie alebo chcel by som riešiť, ja neviem, rekonštrukciu školy a takýmto spôsobom. Čiže keď toto ministerstvo, ktoré ako keby rieši v rámci toho svojho operačného programu a eurofondov, ktoré má určené, keď rieši takúto nejakú problematiku, tak vie to pohneslovať v systéme a proste vie poskytnúť svojim potenciálnym zákazníkom nejakú jednoduchšiu cestu, ako si nájsť tie správne štruktúry a dokonca tie konkrétne výzvy, ak sú nejakým spôsobom vyhlásené. Ďalšia požiadavka, ktorá bola, tak v podstate bolo, že nejaký future-proof architektúra. Znamená, že keď to robíme, tak to robíme poriadne. Failover architektúra a potom v podstate jedna z takých požiadaví, ktorá vyplýva práve z tých nariadení Európskej komisie je to, že každá operácia alebo každá aktivita, ktorá sa v tom systéme vykoná, tak by mala byť nejakým spôsobom zauditovaná a zachytená. Takže zachytávanie ako keby prúd operácií s tým, že ten read nejak nezachytávame, lebo to nemá význam. Tý, pozerať to, čo si pozeral nejakým spôsobom. No a potom v podstate cena a nejaká rýchlosť, buď vývoja alebo niečo podobné. V podstate prešlo sa na komponentový vývoj, proste použil sa nejaký framework, ktorý pracuje s komponentami, to znamená, že keď nejakú komponentu využijem, tak ju prepoužívam a s takýmto spôsobom. A v podstate sme si vydefinovali cieľe a že teraz, že ako to vlastne celé vyriešiť a ako s tým, ako ten projekt tak naštartovať a potom ho riešiť ďalej. Vybrate si naozaj takých nejakých správnych nástrojov. My sme použili Jira, Confluence a podobné veci, to znamená, že ideme potom, prešli sme do nejakého, alebo mohli sme si určite taký ako keby Scrum. Nemáme to úplne, že 100% Scrum, ale v podstate máme také ako keby štvortýždňové šlinky a s tým nejakým spôsobom fungujeme. Takže naozaj, čo je celkom, alebo čo je taký základ, je naozaj vybrať si dobré nástroje, s ktorými sa dá momentálne pracovať. Tak ako som už spomínal, váhali sme nad tým, že vlastne jaký taký ako keby framework na ten vývoj použiť, tak v podstate vypadol nám naozaj z toho nakoniec taký Scrum, ktorý sme si troška používali. Tak ako som už spomínal, ideme v štvortýždňových šprintoch, v podstate každý mesiac máme novú verziu, nová verzia prináša novú funkcionalitu alebo bugfixy a na základe toho sa potom plánuje aj ten celý ostatný tým, či už analytikov, či už testerov, či vývojárov a potom dokonca aj ako keby tým toho zákazníka. Že ako to nejakým spôsobom dosiahnuť, tak by sme sa snažili tak, že to, čo vlastne Jano povedal, že či budem nadávať na toho dodávateľa, jasné, ako vždycky máme nejaké strety a každý má nejaký svoj pohľad na tie veci, ale v podstate snažíme sa na to pozerať takým spôsobom, že sme jeden tým. A my sme to poriešili tak, že my dokonca úplne optimálne bolo, keby dodávateľ sedel u nás. To by bolo akože úplne že super, že dodávateľ keby sedel priamo u zákazníka a
a celý projekt riešime takto. To je dosť nerealizovateľné z nejakých dôvodov, takže sme to poriešili takým spôsobom, že my ako zákazník máme vyčlenené sedenie dodávateľa, máme dohodnuté, že útorky, štvrtky, celý deň sme priamo u dodávateľa, riešime proste všetky veci, ktoré pre nejakým sú spôsobom potrebné a v prípade, keď nejaký člen toho týmu napríklad z našej strany potrebuje niečo riešiť, tak v podstate má tam svoje miesto, príde tam a môže riešiť aj mimo toho útorku, štvrtku. Toto je naozaj také akože pomerne dosť dobré odporúčanie pre štátnu správu, ktoré sa osvedčilo, že byť v jednodennom kontakte s vlastne s dodávateľom, nakoľko projekt ako takýto veľký sa skladá z milión taskov, ktoré nejakým spôsobom, keď sa nehybú, tak veľa toho stojí. Ďalšia taká vec, ktorú sme v podstate riešili tuto ako keby s tým týmom, tak bolo to, že som tak rozmýšľal, že bolo by fajn, že keby naši ľudia, vzdelávanie štátnej správy je pomerne dosť zložitý, je to komplikovaný problém. Vybaviť nejaké dobré vzdelávanie štátnej správy nie je úplne easy. Tak najlepšie sa ľudia naučia tak, že keď pôjdu k tomu dodávateľovi a budú realizovať tie veci, ktoré sú. Takže ľudia, ktorí u nás riešia testovanie, išli testerom, dodávateľovi tam sadli, proste prechádzali si tie veci, sedeli s nimi, naučili sa návyky, spoznali proste celý ten proces a takýmto spôsobom. Určite ľudia od nás riešili dokonca aj analýzu, proste dostali určite menšie funkcionality na starosti a nevystupovali ako keby na tej strane toho zákazníka, ale riešili to takým spôsobom, že oni sami vytvárali tú analýzu a týmto spôsobom potom lepšie pochopili aj otázky tej druhej strany, keď riešili zase nejaký ďalší iný problém, tak už vedeli, že aha, na toto si mám dať pozor alebo takýmto nejakým spôsobom. To sú naozaj také pomerne veľmi jednoduché nejaké paterny, ktoré vedia do veľkej miery zlepšiť. Vedia zlepšiť ako keby to celé fungovanie toho týmu. Toto je taká vtipná vec, že asi veľa z vás pozná ten to logo a vie asi, o čo ide. Je to logo Toru. My používame na vysvetlenie, keď sme sa stretávali v podstate s takými tými vyššími politickými špičkami a sme im prezentovali nejaké veci ohľadne ich pomoci, tak sme im prezentovali to, že sa snažíme ísť takzvaným princípom cibule. A v podstate cibula má nejaké svoje jadro, to znamená, že to je nejaká najzákladnejšia funkcionalita, ktorú potrebujem na to, aby ten celý systém fungoval a aby sa nejak najrýchlejšie spustila implementácia v Slovenskej republike eurofondov. To bol taký jeden z tých cieľov, takých tých politických, bolo to, že čo najrýchlejšie vedieť na Slovensku platiť peniaze z nového programu na obdobia. Tak my sme dostali v podstate takú úlohu. Takže reku, fú, ako to ideme porobiť, lebo neexistovali ešte ani tie metodické dokumenty a takéto rôzne veci. My sme si nakreslili takú kritickú kresku a sme si povedali, no na to, aby sme sa dostali sem, tak musíme vyriešiť takýto problém a stačí nám to iba v takejto nejaké rozsahu a v takejto funkcionalite. Takže išli sme takýmto spôsobom, čiže jadro máme nejakým spôsobom vyriešené a teraz ďalej môžeme na to jadro nabalovať ďalšiu funkcionalitu, rozvíjať to, vidíme ako po čom je nejakým spôsobom dopyt a rozširovať to o tieto veci. Takže princíp cibule. My ho takto používame. Čo bolo celkom také vtipné, že keď sme to boli prezentovať u podpredsedu vlády, keď sa pýtal, čo je to za logo a tak. Takže asi takto. A princíp cibule ešte v podstate aj naozaj čo priorita. Treba si vedieť povedať, že čo sú tie najdôležitejšie nejaké buď funkcionality alebo služby v rámci toho vášho informačného systému. V podstate má CITMSO najdôležitejšia funkcionalita, ktorá je to, že niekto sa vie prihlásiť na nejakú výzvu, vie podať nejakú žiadosť o tie finančné prostriedky, potom tá žiadosť sa musí nejakým spôsobom spracovať. No a v prípade, že mu je schválená, tak on v podstate prechádza do fázy realizácie nejakého projektu a potom chce predkladať
už výdavky, ktoré realizoval, aby mu boli refundované a plus ešte musí povedať, čo za tie výdavky vlastne zriadil. To je asi najzákladnejšia funkcionalita, ktorá v podstate v tomto systéme musí byť. Možno ešte taká jedna informácia, že práve k tomuto, to, že my sme auditovaní zo strany Európskej komisie na to, že či spĺňame jednotlivé požiadavky, ktoré sú definované buď v legislatíve alebo v tej legislatíve Európskej komisie a tak. V prípade, že sme to nesplňali, ten náš systém nedostane takú pečiatku, nejaký certifikát, že je schopný a vlastne nešli by eurofondy v celej Slovenskej republike. Pomerne osvedčilo, bolo naozaj testovanie UX. Čo môžem povedať, tak poviem to, že začali sme s tým podľa mňa neskôr, ako sme mali. Úplne ideálne je testovať nejaký user experience, ešte kým ste vo vývoji, tým funkcionali. V podstate my sme k tomu pristúpili až potom, keď sme určité funkcionality už mali vyvinuté a v podstate už sa troška používali. A vtedy sme išli do toho, čo nám teda vygenerovalo nejaké zistenia, ktoré budeme zapracovať. Ale naozaj taká rada pre všetkých. UX je veľmi dobrá vec a treba ju použiť čo najskôr, ako sa dá. Integrácie, to je taká samostatná kapitola a o tom by mohla byť samostatná prednáška, ale v podstate tak zrýchlika. Integrácie ako také som najprv na začiatku vnímal ako naozaj, že to je nejaký technický projekt alebo nejaký podprojekt toho ITMS ako takého. No a nakoniec som zistil, že to nie je technický projekt, ale to je legislatívny projekt, lebo technicky sa viete pomerne rýchlo dohodnúť, hoci tým povedia, že jasné, toto máme k dispozícii a vieme to, vedeli sme to vymieňať, ale je potrebné, aby ste si zmenili alebo vybavili zmenenie takého zákona, onakého, ven takého a takého. No a potom zistujete, že púha, že to je taká jedna vec. Potom ďalšia vec je taká, že momentálne ten stav je taký, že strašne veľa dát, ktoré viete získať z iných informačných systémov, tak nemajú ako keby nejakú právne záväznú hodnotu. Poviem príklad, všeobecne zdravotné poisťovne, tak v podstate oni nejakým spôsobom zverejňujú nejaké excely na ich weboch. Hej. Rozhranie, niektorí už troška začali na tým rozmýšľať a niečo ako keby realizujú, ale naozaj majú excel, ku ktorému povedia, že máte prístup, ale verte to tak, že my ten excel vlastne zverejňujeme k 20. dňu a je to stav za predošlý mesiac. My sme chceli riešiť takto cez 20 integrácií a to z toho dôvodu, že keď človek žiada o tie peniaze alebo ten subjekt žiada o tie peniaze z eurofondov, tak on v podstate musí tam splniť strašne veľa takých povinností, že musí doložiť výpis obchodného registra, musí doložiť to, že nie je dlžníkom na daní, že nie je dlžníkom práve na zdravotnom poistení a proste takéto rôzne podobné veci. Keď sme to začali, že reku je definovaný zoznam, tak ideme ako keby po ňom. Išli sme a sme zistili, že je to pomerne dosť komplikované. Sme si robili taký prieskum, alebo takú analýzu, že asi že koľko trvá dostanie jednej integrácie do prevádzky, sú to asi 3 mesiace. Reálne to spraví 20 mendirov človeka, ktorý pracuje technicky, a všetko ostatné okolo toho je taká kadejaká administratíva, ktorú musíte vybaviť a je to naozaj akože dosť extrém a v podstate po 3 mesiacoch sa vám podarí dostať nejakú integráciu do prevádzky. My ich máme naplánovaných 20. A toto je jeden z takých bodov, že pri ktorom som potom začal rozmýšľať, že bolo nám ako keby toto nejakým spôsobom treba, že nakoniec pomôžeme tým ľuďom, lebo napríklad pri tých zdravotkách to môže dopadnúť takým spôsobom, že medzi časom si uhradil tú svoju podložnosť, my nejakým spôsobom mu natiahneme tú informáciu o tom, tá informácia je naozaj iba to, že či je dlžný alebo nie, áno nie,
aj tak je to neaktuálne a nejakým spôsobom on to musí riešiť. Ďalšia taká celkom zaujímavosť je naozaj, že pri integráciách, že web servisy a nejaký real-time response alebo online response za týmito slovičkami sa vie toho spieť strašne veľa. Stretli sme sa aj s takým riešením, ktoré funguje takým spôsobom, že vy pošlete nejaké requesty, oni ich pondelok pozbierajú, potom piatok ich niekde proste zasielajú, zase pozbierajú veci. Pondelok vlastne pozbierajú a piatok vám dajú odsúť. Čo je nejakých 5 dní. No, len máte smolu v tom, že keď spravíte ten request z vašej strany útorok, lebo vlastne by si nespadli do toho jednotýždňového nejakého intervalu, takže vy dostanete v podstate odpoveď až o 2 týždne. A to je napríklad informácia o tom, že či je človek dlžne na daní. No, toto keby sme akože dali tým používateľom, tak tým nám to asi obdivu o hlavu. Takže naozaj, že za tým bol online a real-time sa vie skryť kadečo. Potom, ako som už spomínal, teda problém s takouto právnou váhou tých dát, ktoré nejakým spôsobom sa poskytujú. No a potom celkom také unikum, čo v podstate nastáva, je to, že každý chce budovať VPN tunel. Keď sa s niekým chcete integrovať, tak on vám povie, že a VPN tunel, a ďalší VPN tunel, a henten VPN tunel. Pritom je tu vybudovaná nejaká infraštruktúra, ktorá cez to robí tieto dáta mohli tiež. Teraz v podstate dostávame sa k takému tomu bodu, že čo ten projekt, taký štátny, čo to znamená pre mňa. Neviem, či sú tu nejakí takí hráči, čo hrávajú hry. To je taká hra Bloodborne a to je asi jedna z najlepších hier minulého roka. A v podstate pre mňa ona má takú symboliku vo viacerých rovinách. Bojujete v podstate každý deň s kadejakými problémami, ktoré vás totálne vám uberajú nejaké zdravie, nejaký život a hľadete proste tú lekárničku. Potom ďalšia vec je taká, že ja sa k tej hre neviem dostať, lebo strašne veľa času investujem do projektu ako takého. To znamená, že víkendy, večery a takýmto spôsobom to je proste práca na projekte. No a tým pádom iba z diaľky pozerám a ten progres v rámci tej hry pre mňa je veľmi slabý. A v podstate po nejakých 2,5 rokoch alebo 3 rokoch človek, keď sa intenzívne venuje štátnemu projektu, tak dochádza potom také, že naozaj začínate mať také syndrom vyhorenia, že ráno stávate do roboty, je vám navracanie, proste vymýšľate si výhovorky, že prečo tam nie je, a toto dneska nechcem absolvovať a proste viete, že máte nabitý program stretnutiami s ľuďmi, o ktorých je úplne jedno, čo im budete vysvetľovať, tak vás nepochopia. Takže taká životnosť ľudí na projektoch štátnych, ja si myslím, že keď sa tomu venujú naplno, tak je tak cca na 3 roky. A potom môžu ísť naozaj niekde inde. A v podstate také naozaj, že nejaké osobné skúsenosti a čo by som odporúčal ľuďom, ktorí sa pohybujú v tejto oblasti a či už riešia alebo budú riešiť štátny projekt, tak vždycky je všetko iba o ľuďoch. Je vydefinovaná legislatíva nejakým spôsobom, vydefinované nariadenie Európskej komisie. Nakoniec to vždy iba ľudia robia rozhodnutia, ktoré proste sa nakoniec implementujú, nerobí to nikto za nás. Potom ďalšia taká vec, že s ktorou počítajte, je to, že ľudia vôbec nečítajú. A to hlavne platí, ja sa dostanem ešte viacerým týmto bodom, ktoré spolu súvisia. To platí v tom, že,
že pripravuje sa nejaká legislatíva, ľudia to nečítajú, pripravujú sa nejaké metodické dokumenty, ľudia to vôbec nečítajú, nedozmýšľajú nad tým. A potom, keď je naozaj na konci nejaký výsledok, keď sa divia a povedia, že my sme sa to nechceli, my sme to predstavovali úplne inak. To, čo som spomínal, to vlastne spolu súvisí, že naozaj nepozerajú a nerozmýšľajú nejak do budúcna, nepredstavujú si tie veci, ktoré nejakým spôsobom sa kreujú alebo sú napísané na nejakým papierom. A preto také odporúčanie, ktoré sa nám moc nepodarilo, tak je to, že informačný systém by mal byť vždy budovaný ruka v ruke s prípravou nejakej dokumentácie, či už je to legislatíva alebo nejaká metodická dokumentácia. Alebo respektíve takým spôsobom, že keď sa pripravuje dokumentácia, či legislatíva alebo metodická, tak naozaj mali byť tomu prizvaní tí ľudia, ktorí budú riešiť potom aj informačný systém a viesť naozaj veľmi, veľmi dobrú debatu o tom a kvalitnú, ako vyriešiť jednotlivé veci. Lebo riešenie takým spôsobom, že niečo navrhnem a potom v jednom paragrafe popíšem a je tu nejaký informačný systém, tak následne nefungujú. Ľudia na štátnej správe pomerne často sa na veci pozerajú takým spôsobom, že veľmi partikulárne a veľmi izolovane, proste ako keby nechápu pomerne malo, ktorí sa pozerajú na veci v nejakom kontexte a v nejakých ďalších súvislostiach. Napríklad taká pomerne vtipná príhoda bola, že sme sedeli s generálnym riaditeľom jedného ministerstva, okolo seba mal ďalších ľudí a prišli s tým, že v podstate, aby čo najrýchlejšie mohli práve vyplatiť peniaze z nového programového obdobia. Podľa neho sedela jedna pani a tá v podstate má takú agendu, že má za rok vyplniť jednu tabuľku. Tá tabuľka v tom systéme ešte nebola, lebo v rámci tej cibule sme si povedali, že to je úplne nepodstatné, keďže cieľom je to, že aby sa najrýchlejšie vedeli poskytovať finančné prostriedky. No a ona stále, že kedy bude tá tabuľka, kedy bude tabuľka, kedy bude tabuľka, tak sme povedali teda tomu generálnemu riaditeľovi, že nech si vyberie, že či chce, aby mohol zaplatiť peniaze v rámci operačného programu, alebo mu spravíme tabuľku, ktorá sa predkladá raz za rok, a stav implementácie eurofondu na Slovensku vtedy pred programom do 2020 bol taký, že do tej tabuľky by vlastne nevyplnila nič. Tak on to pomerne rýchlo pochopil a povedal, že tabuľku nechce, ale že teda dokončí tie veci, ktoré súvisia s tým preplatením peňazí. Čo je taká vec, je to, že štátna správa je veľmi rezistentná voči zmene. Na tomto padá strašne veľa takých dobrých myšlienok, ktoré by mohli byť zrealizované. A v podstate v rámci štátnej správy nikto nechce byť prvý. Tam sa vždy čaká na to, že či už niekto niečo také spraví. Keď niekto príde s nejakou novou myšlienkou, tak všetci, že toto niekto robil? A tak zistia, že nie, tak do toho nejdeme, lebo to ešte nie je také ošahané. A v podstate ja som tak trocha študoval aj 18F, neviem, či niektorí z vás poznajú. Je to v podstate digitálna agentúra v Spojených štátoch amerických, ktorá nejakým spôsobom zasiahla do toho štátneho IT sektora. Tie dôvody sú pomerne taktiež zaujímavé, ale taký ten akože najhlavnejší odkaz, ktorý tam ja vnímam, je to, že je tam niekto, ako keby na tej strane štátu, ktorý sa na veci pozerá úplne inak a robí ich inak a vlastne tým vytvára nejaké paterny, na ktoré sa už niekto iný môže odvolať. A to je taká ako keby veľmi veľká významná úloha tej agentúry. Aspoň takto ja vnímam. Tak ako som už teda spomínal, že naozaj je veľmi dôležité, že aby ste si na začiatku povedali, že čo sú vaše priority. Identifikovali si nejaké služby naozaj s nejakou najvyššou pridanou hodnotou,
a choďte hlavne po týchto. Rovno môžem teraz povedať, že veľký štátny IT projekt sa nedá vybudovať tak, že všetko tam bude 100%. Proste musíte si povedať, že táto funkcionalita, túto musíme vyplniť, lebo to proste robí najviac ľudí, robí s ňou verejnosť, musí to byť veľmi pochopiteľné. A tu je nejaká funkcionalita, ktorú robia nejaké administrátory toho systému, je ich napríklad 10, takže tam nemám nejaký význam robiť nejaké extra zmeny. Napríklad toto je celkom taký dobrý príklad, čo sme dneska riešili. Tak dneska sme sedeli do obeda k také veci, že rozpočítavanie sum a zaokrúhľovanie. Taká pomerne jednoduchá matematika, asi základnej školy, ale vie narobiť pomerne veľký problém. A to je vlastne v tom, že keď Slovenská republika chce nejaké peniaze preplatiť od Európskej komisie, tak Európska komisia používa nejakým spôsobom nejaký určitý matematický postup, že ako to vydefinuje, ale my na úrovni Slovenskej republiky to robíme troška inak, lebo je tu povinnosť každý jeden ten výdavok vedieť rozpočítať na koľko peňazí išlo z EU zdrojov, koľko z ŠRBZ takýmto spôsobom a v podstate keď to začnete sčítavať a sa to zaokrúhovalo, tak zrazu zistíte, že vám nesedia sumy. Debata dneska asi 3 hodiny, bez toho, že by sme to vedeli nejakým spôsobom, alebo stále pochybujeme o nejakom riešení. Riešenie bude stať nejaké peniaze a pritom asi úplne jednoduché riešenie by bolo také, že keby sme každý rok dali Európskej komisii možno 100 eur, lebo toľko to možno spraví, že tu máte hotovosti a my ideme riešiť žiadne zaokrúhľovanie, tak aby sme sadli na vaše výpočty. Tak ako som už spomínal, tak v podstate naozaj veľmi, veľmi takými malými krokmi a nejakými vecami viete zvyšovať tú kvalitu svojich ľudí. Tak ako sme to my robili, že naši išli sedieť, alebo sedávame teda u dodávateľa, potom testeri sedeli s testermi, analytici s analytikmi, vyskúšali si tú robotu, tak naozaj potom vidíte, že na strane vás ako zákazníka ide tá kvalita. A to chápanie toho problému ide proste bližšie. Tak ako som už spomínal, tak takéto koncepčné riadenie toho projektu na strane štátu je po nociach a po víkendoch. Počas dňa riešite extrémne banality od zadministrovania nejakých listov, ktoré prišli, cez miliónka nejakých telefonátov, ktoré sa netýkajú dokonca ani vašej agendy, ale v štátnej správe je najdôležitejšie to, aby ste mali vybavené listy, vybavenú nejakú poštu, aby tam na vás nič nesvietilo. A to je úplne najprioritnejšie. Čiže to, že riešite nejaký projekt za milióny eur, ktorý používajú tisíce ľudí, tak to proste môžete riešiť niekedy po večeroch alebo takýmto spôsobom. U nás to v podstate funguje tak, že naozaj to koncepčne sa zamýšľame nad vecami tak od 16.30 a vyššie do nejakej polnoci a potom víkend. Ďalšie také poznanie je to, že keď niekto hovorí, že má štátny IT projekt, že ho realizuje podľa plánu, tak to je pomerne dosť veľká lož. Vždycky. Tam je toľko veľa externých vplyvov, ktoré máte a ktoré sú dokonca niekedy veľmi iracionálne, že s nimi neviete nejakým spôsobom pracovať alebo im oponovať. Čiže my štandardne máme meškanie od 1 až do 3 mesiacov na projekte a snažíme sa ho stále nejakým spôsobom znižiť, ale nikdy sa nedostaneme na to, aby sme reálne boli presne v čase a v nejakom naplánovanom harmonograme. Zároveň také plánovanie projektu. Prišiel jeden taký diplomant, že by chcel ako keby robiť diplomovku o našom systéme a hovorím, OK, dobre, je fajn, a hovorím, že akým spôsobom máš, čo by si chcel na tom robiť?
No, v podstate tak projektovo sa chcel na to pozrieť a chcel vydefinovať takú akože že optimálnu cestu projektu a že aby všetko bolo presne na čas. Prišiel som asi s nejakým frameworkom a takýmto spôsobom, tak to mu hovorím z ekonomického. Tak mu hovorím mu, že naplánovať môžeš tak 50%, od toho sa trafíš a ďalších 50% pri takomto veľkom projekte a hlavne štátnom je proste šťastie. Alebo je to ovplyvnené úplne inými faktormi, na ktoré ty nemáš nejakým spôsobom dosah. Čiže plánovanie takým spôsobom, že na dni a že sa trafíš presne na dni, to nejak nie. UX. UX nám, pre mňa osobne bol UX naozaj akože taký oči otvárajúci. Mám doma mamku, ona má pomaly pred 60-kou a v podstate ona v rámci firmy musí riešiť daňovou správou a proste takéto, čiže komunikuje už elektronicky, vie používať Zeb a takéto veci. A ona mi tak akože dáva vždy taký dobrý feedback, že ako tá cieľovka ako keby vníma tie štátne weby a že čo je pre nich nejakým spôsobom nezrozumiteľné. To bol taký prvý feedback a potom úplne druhý feedback bol v rámci naozaj UX testovania. A to môžem odporúčiť všetkým, že ak môžete, tak to určite spravte a uvidíte, že ako ľudia vnímajú, ako sa správajú na webe a hlavne v tej vašej aplikácii a že čo im je nejasné. Ja môžem ukázať takú... také testovanie, že vlastne, že 6 ľudí, tie metodiky hovoria, že 6 ľudí vám odhalí až 80% nejakých vecí, ktoré sú nepochopiteľné. Čo bolo celkom zaujímavé, na tie stretnutia ja som chodil a vlastne videl som online, to, že vlastne ako tí ľudia tam sú, na čo reagujú. Tu sme mali z toho potom videozáznam. A takýmto spôsobom, napríklad, tu bola taká celkom ako keby, čo by mňa ani vôbec nenapadlo, tak bolo to, že tí ľudia povedali, že prišli sem a jedna z tých úloh bola taká, že popíšte, že čo vidíte na tej stránke a že či vlastne rozumie tým komponentom a prípadne tej terminológii a takýmto spôsobom. No a registrovanie, bezplatná registrácia, takže všetci, no však samozrejme bezplatná registrácia, že to je proste to, že čo je, akože, že bezplatne sa chcem registrovať. Takže toto bola celkom taká vec. No, vidím, že to tu troška takú eufóriu vyvolalo. Tak to, čo je to ako keby orientovanie sa na toho používateľa, tak my sme chceli do maximálnej možnej miery mu ako keby spríjemniť nejakým spôsobom, alebo keď prvýkrát príde na tú našu verejnú časť, aby vlastne tomu rozumel, tak sme implementovali také veci, že vlastne vieme povedať na každej obrazovke mu nejakým spôsobom predstaviť. Takže mu povysvetľujeme jednotlivé komponenty a tak. Nie, to je zle týko. A v podstate toto je vizár vytvorenia si konta do systému. A to budem mať asi aj potom na tom ďalšom slide. A to bolo to, že keď aj robíte UX, tak treba naozaj sledovať ako keby nejaké ďalšie parametre. Lebo UX vám dá strašne veľa feedbacku a viete to, ale napríklad my sme riešili tento vizár a z UX testovania vyšiel akože totálne super.
že ľudia tomu úplne rozumeli a v rámci toho scenáru, ten scenár bol postavený takým spôsobom, že vytvorte si konto, konto prešiel a takýmto spôsobom. A keď už to začalo reálne používať, tak sme zistili, že je to formulár, s ktorým majú ľudia najviac problémov. Pýtali sme sa nášho prevádzkovateľa, že ľudia, že ohľadne čoho vám volajú, že proste, lebo tam je taký helpdesk, service desk a že dajte taký feedback, že pozrieme sa na to, že s čím majú problémy ľudia, tak riešili sme nejaké UX, niečo zapracovávame a uvidíme, že či sa nám to nejak tak ako keby prie. No a povedali nám, že žiadosť o aktiváciu konta, že to je akože katastrofa. A že žilnosť to, čo je asi jeden z najkomplikovanejších formulárov, a dokonca v rámci toho UX testovania sme tam mali veľa takých zistení, tak na to neboli žiadne hlásenia, pomaly 4 hlásenia alebo koľko, zo stoviek nejakých spracovaných už pomalých vecí. No a si hovoríme, že fúha, ale tam už potom išlo o to, že ako to tí ľudia naozaj používajú a ako rozmýšľajú pri tom formulári a pri tom procese. Takže mali sme tam nejaké určité veci, ktoré musíme teraz poriešiť, aby to bolo lepšie. A to, čo som chcel povedať, že naozaj, že UX je akože fajn, veľa vecí vám identifikuje, ale že pozerajte sa ešte aj na nejaké iné parametre, na nejaké iné ukazovatele, dávajte do vzťahu tieto veci a uvidíte, čo vám potom z toho vypadne. No a open data, v podstate my sme rozbehli aj debatu open data z ITMS 2014 plus na Slovensko Digital. Je tam samostatné fórum. V podstate vyzývali sme ľudí, ktorí sa v tejto domene orientujú a chceli by mať údaje sprístupňované, tak že tam je určitý dialog. No a v podstate open data vnímame takým spôsobom, že ako keby, že new hope, hej, a v nejakých takých viacerých rovinách. Prvá rovina je taká pomerne dosť alibistická, a to je to, že chodia tam 211, strašne veľa študentov, diplomových práci od nás pýta dáta a takýmto spôsobom, takže dúfame, že keď vlastne sprístupníme dáta v nejakej otvorenej podobe, tak toto sa nejakým spôsobom zredukuje a ľudia to budú vedieť používať. Takže to je taká jedna vec. Potom vidíme ako keby ten potenciál vlastne aj na tom stretnutí, ktoré bolo predtým, ktoré bolo zamerané na open data, tak vidíme potenciál v používaní v rámci nejakých ďalších aplikácií a dokonca vo vytvorení aplikácií, ktoré by sme potom následne my ako štát nemuseli realizovať. Napríklad pomerne taký dopyt je po mape projektov. A to si budem predstaviť, že keď vlastne zverejníme tieto dáta, tak komunita vie spraviť nejakú peknú aplikáciu, kde bude vidno, že kde všade sú projekty, ktoré sú podporené z eurofondov. V rámci toho návrhu, lebo momentálne sa nachádzame tak, že technologicky sme to nejak vyriešili, o tom možno bude Martin trocha hovoriť, a teraz vlastne dizajnujeme ako keby tú dátovú štruktúru. No a v podstate my na úrovni projektu máme takú informáciu, že vieme presne, kde sa realizuje, a máme tam GPS koordináty, nie? Martin. Hej, čiže v podstate vieme poskytnúť akože pomerne slušnú informáciu dobrej kvality. A toto si myslím, že takýmto spôsobom by sa dalo pristupovať pri veľa nejakých funkcionalitách, ktoré sú žiadané, ale netvoria ako keby nejakú core funkcionalitu toho systému, ktorú on musí riešiť. Lebo naozaj z toho pohľadu, že vytvorenie nejakej mapy projektov, z toho hľadiska, že sú tu nastavené nejaké procesy implementácie fondov, tak pre nás to není až také dôležité. Takže z toho dôvodu open data. A ak by som teda mohol vlastne apelovať nejakým spôsobom, tak naozaj rozmýšľajte nad tým, vedte debatu, naozaj tá debata, ktorú sme riešili alebo ktorá prebieha v rámci Slovensko Digital, tak nám dáva pomerne dobrý feedback a vyriešila nám niektoré určité otázky, ktoré sme mali. Ďakujem.
No a potom už troška také tie technologické veci, ale o tom bude Martin viacej hovoriť. Vyberajte to správne riešenie, hej, a tie správne technológie, tie správne frameworky. Open source není v podstate ako keby úplne, nemusí byť vždy tá správna voľba, hej, vždy treba poznať tie požiadavky, ktoré sú, a na základe toho vyberajte technológie. Nám sa to osvedčilo a ten výsledok vlastne uvidíte. A potom taká ďalšia vec, prototypujte, experimentujte, optimalizujte a budete podľa mňa sami prekvapení, že čo všetko sa dá. Ale o tom bude hovoriť Martin viac. To je v podstate z mojej strany všetko. Neviem, ako to funguje, že či sú otázky hneď po, alebo až potom neskôr. OK. Dobre, v prípade, že boli nejaké otázky, tak... Alebo keď nie, tak tuto niekde budem, ak niekto chce, tak si ma môže nájsť a môžeme predebatovať nejaké veci.